Jedného dňa zazvonil v pekárni telefón. Dobrý deň, pani pekárka, som riaditeľ školy a bol by som rád, keby naši žiaci videli, ako sa pečie chlieb. Ak súhlasíte, tak dnes príde pani učiteľka zo 4. B. Ozval sa rázny hlas. Ale samozrejme, pán riaditeľ, budeme sa tešiť, povedala pekárka a rýchlo začala upratovať. Ani sa nenazdala a 4. B aj s pani učiteľkou na čele stála vo dverách. Len poďte ďalej, oblečte si zástery, na hlavy si zaviešte šatky a môžete prejsť k pekárovi, vítala ich. Tak a teraz vám ukážem našu pekáreň, prihovoril sa školákom pekár a popravil si čapicu, aby stála pekne rovno. Deti boli zvedavé a na všetko sa vypytovali. Poobdivovali rôzne mixéry, strúhače, miešačky, krájačky, pekáče, varechy, ba aj pekárenské lopaty driemajúce pri peci. Pri tom sem tam aj z krajca odhriezli i z cesta oblizli. Pekárka im aj kúsok koláča dala ochutnať. To je paráda! Nemohol sa Matúš vynadívať na rožkovač a zavinovač. Rožčeky boli naukladané jeden vedľa druhého a pomaličky sa vysúvali do pece. Tíško nahmatal vo vrecku cukríky a do každého obchal po jednom gumenom dinosauríkovi. Prehliadka sa skončila. Pekár poslal pánu riaditeľovi chlebík a pani učiteľka si vypýtala zlá slanú pletenku. Ráno prišiel do lekárne zákazník a pýtal sa pekárky. Prepáčte, odkedy dávate do rožkov dinosaury? Dinosaury? Kde by sa u nás vzali? Tu je pekáreň, vážený pán. Pekárka prevrátila oči. Nečertite sa hneď. Viete, v každom som našiel gumený cukrík, objasnil. V koľkých? Spýtala sa pekárka. V 10. Istotne to má na svedomí dáky školák. Včera sme tu mali 4. B, nespratníci. Vždy niečo vyparatia, keď je tu prehliadka. Skytila telefón a už aj volala do školy. Pán riaditeľ, tu je pekárka pri telefóne. V rožkoch máme dinosaury. Chvíľu bolo ticho. Haló, počujete ma? Zakričala a pre istotu fúkla do slúchadla. Počujem, aké veľké sú tie rožky, ak sa smiem spýtať. Myslela som gumené cukríky, pravdaže? Z chuti sa zasmiala pekárka. Musel ich tam nastrkať niekto zo 4. B, dodala. Ach, tak, samozrejme. Vydržte, hneď spravím poriadky, prislúbil pán riaditeľ. Tak, ako sa v každej triede vždy nájde nejaká žalobaba, v 4. B to bola Dorka. Matúšovi trčali z vrecka cukríky, vyzvonila s radosťou pani učiteľke. Matúš jej za to vyplazil jazyk a aj to hneď nažalovala. Žalobaby sú už také. A tak malý nezbedník prišiel na druhý deň do pekárne a musel pomáhať. Zametal, pečivá roznášal a neverili by ste, ako sa mu tam zapáčilo. Napokon, aj keď nemusel, každý deň sa objavil v pekárni. Za to dinosaury mal vždy vo vrecku. Kto vie, či ich ešte sem tam do rošteka nevopchal.